Milí priatelia, poznáte niekoho, kto býva na Tekové alebo odtiaľ pochádza a chceli by ste pre neho dokonalý darček, aký nenájdete nikde inde v obchode? Tak mám pre vás jeden tip z nášho vydavateľstva. Poďme sa pozrieť, čo je vo vnútri. Prvou knihou darčekového boxu Tekov je kniha Levice a okolie z neba. Do nej sme dali letecké zábery z celého okresu Levice. Nájdete tu záber na každú obec a samozrejme na tie najkrajšie miesta z okolia Levíc. Posunieme sa regiónou Tekov na sever a prídeme do regiónu okolo Hrona, ktoré opisuje kniha Žarnovica, Nová Baňa a ich okolie z neba. Rovnako tu nájdete tie najkrajšie letecké zábery na všetky obce okresu Žarnovica. Región Tekov nám zo severu uzatvára opäť Hron a jeho metropola Žiar nad Hronom. Celý okres Žiar nad Hronom až po Kremnicu je zachytený v knihe Žiar nad Hronom a okolie z neba. Nájdete tu zábery nielen na top lokality regiónu, ale na každú obec okresu. Štvrtou knihou uzatvárajúcou región Tekov je vlajková loď tohto regiónu a to je Tekov z neba. A tam sme ja a môj CBS Flying Team dali dohromady tie najkrajšie fotky z celého Tekova za stovky hodín, ktoré sme nad týmto regiónom nalietali. Priatelia, ešte sme neskončili. Toto je unikátna kniha a tu vám dávam úplne zdarma. Volá sa Levice a okolie kedysi a dnes. Nájdete v nej historické fotky na Levice a celý okres Levice a rôzne obce. A my sme si dali potom tú prácu, že k týmto vyzbieraným historickým fotkám sme znovu nafotili z toho istého miesta tú lokalitu aktuálne. Takže vy si môžete pozrieť, ako sa miesta, ktoré dôverne poznáte v Tekove, menili v čase na starej a novej fotografii. Priatelia, to najlepšie z vášho regiónu už máte zabalené. A aby som vám dal ešte jeden osobný dar, tak vám predstavujem vlajkovú loď nášho vydavateľstva. Toto je kniha Slovensko z neba Exclusive. Bola vyvinutá v spolupráci s prezidentskou kanceláriou. Najvyšší štátni predstavitelia Slovenskej republiky ju využívajú pri zahraničných návštevách a pri stretnutiach na tých najvyšších úrovniach. Kniha je zdobená zlatou ražbou s vyrezanou mapou Slovenska, je písaná v 6 jazykoch a dal som do nej to najlepšie, čo som za 14 rokov svojej leteckej kariéry nad Slovenskom nafotil. A túto knihu vám dávam k vášmu boxu knižnému úplne zadarmo.